Veľa dôležitých vecí v živote človeka sa nezaobíde bez slávnostného obeda, ktorý si navždy budeme pamätať v podobe maminej slepačej polievky a rezňu so šalátom. Dnes si ukážeme, ako takýto obed pripraviť bez zbytočného stresu a za použitím lokálnych a sezónnych surovín. Pri postupe budeme používať jednoduché, ale za to moderné technologické postupy ako grilovanie alebo napríklad metóda suvidovania. Začneme pred jedlom. Slávnostné predjedlo, ktoré si dnes pripravíme, môžeme pokojne podávať aj ako luxusné raňajky alebo studenú večeru. Nie je úplne jednoduché na prípravu, ale výsledná chuť spolu s dekorovaním mu dodá kráľovský charakter. Pripravíme si lahodné jarné paté z kuracej pečene v slaninkovom kabátiku, podávané s prepeličím vajíčkom, jarnými bylinkami, rýžovým čipsom a domácim chlebom. Polievka vždy tvorila základ našich kuchyň. Slováci ako polievkový národ sa môžeme píšiť širokou škálou rozmanitých polievok, od vývarov cez krémové až po rôzne špeciálne polievky. Dnešná slavnostná polievka vznikla ako inšpirácia z francúzskej kuchyne. Pripravíme si jarné veľúd s uvinou zeleninou terénu. Veľúd je omáčka z maslovej záprašky zriedená vývarom. Je to jedna zo základných omáčok francúzskej kuchyne. Pri výbere surovín dbajte, aby všetko bolo čerstvé a prvotrednej kvality. Pripravte si kurací vývar a zeleninu na terénu uvarte v udenom vývare. Vývar zahustíme zápraškou z masla a špaldovej múky. Zjemníme smotanou. Slávnostný obed pozostáva z niekoľkých chodov. Jedla doplňajú hodné nápoje, väčšinou v podobe rôznych vín alebo sektov. Stolovanie je honosné, používa sa kvalitný mentár, väčšinou porcelánový, sklenený alebo kovový. Najvhodnejšou dekoráciou sú živé kvety. Naše prvé jedlo je typickým jarným jedlom, pretože pozostáva zo surovín ako sú nové zemiaky, jarná mrkva a špargľa. Farbu dodáme hráškovým pyré a domácim demiglas. Výživovú hodnotu jedla doplníme grilovanými kuracími stehenkami.
kaviarmi a dusovou kapustou. My sme sa pokúsili vytvoriť jedlo, ktoré v sebe spája lahodnú chuť pečených kačacích chrbt, nie je známy pšalávodský. Tajomstvo spočíva v tom, ako správne upiec kačacie prsia, aby sme ich nevysušili a mäso ostalo mäkké a škrabaté. Preto pri príprave kačacích prs použijeme metódu sous vide. Ide o techniku pomalého vakuovaného varenia pri teplote 55 stupňov Celzia na 1 až 5 hodín. But